Aj napriek obmedzeniam Úradu verejného zdravotníctva sa činnosť v Mestskom dome kultúry vo Vranove nad Topľou nezastavila. Ponúkame vám ukážku z nahrávania klipu k piesni od známeho lekára, psychiatra, hudobníka a speváka Ladislava Jakubčiaka, s ktorým máme veľmi dobrú spoluprácu aj v rámci protidrogovej prevencie mladých ľudí. Hotový spracovaný klip si budete môcť pozrieť už v mesiaci december. Rada, že ťa môžem privítať na pôde Mestského domu kultúry po nejakom období. Chcem sa spýtať, že ako sa ti spolupracuje s Mestským domom kultúry a či je cieľom tejto spolupráce? Ja s Domom kultúry vo Vranove spolupracujem už dlhé roky v rámci rôznych besied a programov preventívnych v súvislosti s mládežou. A s pánom riaditeľom Petrom Novákom sme v úzkom kontakte a on vymýšľa veľmi dobré projekty, ktorých sa ja veľmi rád zúčastňujem a myslím si, že spolupracujeme veľmi pekne a mňa sa tá spolupráca veľmi páči. Prezraď mi, že kde čerpáš inšpiráciu na svoje texty? Na svoje texty čerpám inšpiráciu z rôznych životných skúseností. Mám krásnu priateľku Zuzku niekoľko rokov. Tento vzťah je zdrojom inšpirácie. Veľmi veľa nápadov získavam v prírode, prechádzkami v prírode, kde mám čas rozjímať a nasávať tú krásu a silu prírody. A ešte mi prezrieť, ako dokážeš sklbiť dve povolania? Ty si skvelý hudobník, spevák, muzikant a ešte k tomu aj psychiater. Ďakujem. Muzika bola mojou vášňou odjak živa, tak je to jedna z mojich najväčších priorít, takže väčšinu voľného času využívam na to, aby som mohol si zahrať s kapelou, či sám na akustickej gitare a vymýšľam si skladby, ja ich neskladám, ja ich vymýšľam a rád sa hrám s melódiami, rád využívam svoju fantáziu a samozrejme vec aj tým, že človek si vypočuje množstvo príbehov pacientov, tak častokrát sa aj inšpirujem ich životnými príbehmi a dávam tieto úlomky z takéhoto poznania alebo tie prežitky ich do svojich obrazov. Teraz prišla na nás veľmi ťažká doba. Doba, kde sa bojíme choroby, nákazy. Čo by si odkázal ľuďom v tejto ťažkej dobe? Ako by sa mali trošku uvoľniť alebo povzbudiť? Kde načerpať nejakú silu? Je tá doba veľmi ťažká. Ľahšie sa to povie, ťažšie sa to urobí, ale orientovať sa skôr na nejaké pozitívne správy, na pozitívne dianie a snažiť sa ozaj pozitívnejšie myslieť, aj keď je to extrémne ťažké. A nachádzať tú silu v tých klasických hodnotách, vzťahy, rodina a veľkú silu takisto z prírody, pretože istým spôsobom nám tá ťažká doba v súvislosti s tým vírusom niečo naznačuje a človek by sa mal zamyslieť. A ešte mi povedz, pracuješ na nejakých nových projektoch s Mestským domom kultúry? Čo do budúcne plánujete? Ak tá doba zlá pominie, čo nás čaká? Áno, pracujeme spolu s Peťom na jednom veľmi krásnom preventívnom programe, kde sa zúčastním ja so svojou muzikou
so svojou profesiou a takisto moja láska Zuzka so svojimi nádhernými malebami, obrazmi a takisto s jej profesiou, pretože ona je neurológom, takže mal by to byť taký neuropsychiatrický projekt, ktorý chceme realizovať v najbližšej dobe. To feel my